Ok ľudia, čau a na mojej komunite ste mohli vidieť, komunite, čo teraz správam, pri spievcích ste mohli vidieť, že Sonic bol poslednú dobu smutný a taký ako keby nevosmoval múde a bol naštvaný na vás, neviem prečo, to je tej doby, kedy mi dal ten dopis, tak ideme si ho prečítať. Ok, včera mi ho dal, takže vôbec som ho nečítal, takže Milý Filipko, moje meno. Som smutný, lebo... slzy. Oh no. Lebo nie som slavný. Aha. No, teraz to už chápem. No. Nie som slavný. Závidím ostatným. Hlavne Rigi. Copyright, ok. Aha, to ešte. Čo robím zlé? Prečo ma ľudia nenasnášajú? Chudák Sonic, hej, dá sa to ako napraviť? Že dá ľudia, keď chcete urobiť Sonika zase šťastného, urobte také videá o ňom, edity, čokoľvek, Sonic bude rád za čokoľvek reálne. Urobte o ňom edity, videá, kľudne zmenite profilovku na neho, čokoľvek, aby bol zase šťastný, inak som nebude robiť videá. Ups. Spadol mi kartón, no tak nič, tak urobte videá, zmente si profilovku, čokoľvek, aby bol zase šťastný, bye.